Mniam, mniam, to będzie dobrota. Hovorila si niečo? Nie. A veď si hovorila ňam ňam jablko. Nie, nehovorila som to. Kto to teda hovoril? Jaj, no tak to boli naše dážďovky z kompostera. Daj nám to jablčko! Vy máte v triede dážďovky? Áno, keď dojem tento ohryzok, no tak ho dám tam, aby dážďovky mohli jesť. A potom tú hlinu, ktorá tam je v tom, môžeme použiť do záhrady. Mňam, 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 mňam. To bude skvelé. Ďakujeme. Zísom sa mať doma dážďovky, len mama mi ich nechcela dovoliť. Vidíš, kúpte si komposter s dážďovkami. Je to super vec.